Milý Juraj, som šťastná, že si zo svojho rodného Kojšova cez rôzne mestá, veľkomestá, cez rôzne peripetie osudu doputoval teraz až sem. Juraj, ďakujem ti za nezabudnutelnú príležitosť kráčať s tebou aspoň kúsok cesty. Ďakujeme ti za tie krásne časy, ktoré sme spolu prežili. A ak by si mohol napísať ešte taký film, kde by som sa v tej truhle a ja povozil dole kopcom. Alebo nie je lepšie pri tvojej fantázii, pri tvojom surrealizme hore kopcom. Pracovala som s tebou jeden raz, ale ohromne ma to bavilo. A asi aj teba, lebo si ma pridával do ďalších záberov s komentárom Zuzka má srdce. To bylo podruhé, kdy mě někdo oslovil do filmu, to málo kdo ví. To je vlastně můj druhý celovečerák, přestože šel do kina jako třeba nějaký 8, tuším. A tehdy to pro mě bylo hrozně zvláštní. A první, co mi pan Jakubisko řekl, je, že jsem se mu v těch snowboardiákách ale fakt strašně líbil. Tie zábery s tými šabami, to nám trvalo, kým sme to vymysleli, lebo museli sme si aj troška vína vypiť, aby sme videli svet pestrejšie a farebnejšie, ale vymyslel si to nakoniec ty. Já jsem čekala nějakýho jako excentrického režiséra a přišel strašně pokorný člověk, který mi tak jako tiše děkoval a přinesl mi jako obrázek. Takže pro mě on je opravdu pokora a byla to velká radost. Škoda teda, že si mě nikdy nevybral do filmu. To bych jako byla ještě šťastnější, ale zaspívám mu kdykoliv ráda. Občas si na Juraja spomeniem, keď som hral v 1000-ročnej včele. Tak som sa šmykol pri potoku a spadol som do vody. Tak tam proste potom slapkal, ale hlava mi bola vidno. A potom som sa triasol, lebo bola zima. Má obrovský cit pre hudbu a málo kto možno vie, že je to aj operný režisér, pretože spolu sme robili Krutňavu, ktorú robil nádherne. On je básnik obrazov a to bola taká dobrá práca s ním a tak úžasne cítil tú hudbu, že možno keby si nejakej inej inscenácii napríklad mohol aj zaspievať, prípadne nejakého Kecala, určite by to zvládol dobre. Juraj čerpá nápady z vesmíru a som presvedčená, že ak skutočne nejaký Marťan na tejto zemeguli je, tak je to on. Já nevycházím na ulici bez čepice. A to už mám typy takový, já prostě v čepici a on v tom klobouku, takže to jsme za jedno. Za druhý jsme přesně, protože vždycky mě musí v životě jako prostě vést moje žena. Já dělám to, co chci, ale ona mi musí říct, hele, lepší tohle než tamto a u něj je to samé. No a já jsem ti chtěl říct, že máš fantastickou ženu, kterou teda, když jsme spolupracovali, tak v té době jsem ti ji chtěl zabít, ale jinak ji mám strašně rád, Jana je skvělá. Ja nebudem vám prijať, aby ste a ďakovať za tie nádherné chvíle, ale nikdy nezabudnem, ako ste mi dali to LSD a smerovali ste na mňa kameru a mysleli ste si, že budem vyvádzať. A nevyvádzala som. Juraja som si zapamätal jeden raz, keď sme navštívili Milana Dubovského pri jeho narodeninách a Juraj mu odovzdával fľašu šampanského, na ktorú nakreslil a nalepil neuveriteľne dôkladne vypracovanú etiketu. Umelec sa pozná po najmenšom detaili. My se známe mnoho let a přátelíme se opravdu hodně dlouho. Vždycky mám radost, když se s oběma potkám. Trošku tej Bratislave chýba, že tu nie je, že je tak trošku ďaleko. Mohol by občas aj sem zavítať občas. Vieš, ja som kedysi nahral pesničku o pánoch v najlepších rokoch. A potom som vysvetľoval, či som v tých najlepších rokoch, alebo nie. A vtedy som došiel k takému záveru, že
Tie najlepšie roky, to je stav permanentný a ja verím, že ty to dokazuješ, že si stále v najlepších rokoch. Ale predsa len ti želám, aby to najlepšie bolo ešte len pred tebou. Aby ťa to jednoducho čakalo a neminulo. Jakubiskovi se podařilo, víte, najít vlastní takovou jako atmosféru, což je ku podivu to samé ve výtvarném umění. Já vždycky říkám, je perfektní, když režisér nebo malíř dokážou prostě vykonstruovat dokonalej film. Ale mimo to musí být ještě něco těžko definovatelný. A Jakubiskovi se to v těch filmech, jako třeba Tisícročná včela a mnohé další, podařilo taky, takže klobouk dolů. Už nebudú tí vidiečania, ktorí donesú vo svojom kabáte všetko to vzácne, čo potom tu vysypali, či v umení, alebo v literatúre, teda vo výtvarnom umení, vo filme. Takže veľmi si cením práve ten úžasný, obrovský, otvorený priestor, ktorý on urobil imaginácii, ktorá je vlastne na úrovni románskej. Čiže to je vlastne imaginácia, to je fantázia alebo fantazínosť alebo niečo takéto, čo je nevídané a neslýchané a čo sa pravdepodobne nezopakuje. Noví mladí umelci už uvažujú úplne iným spôsobom. Uvažujú skôr politologicky alebo sociologicky, analyzujú, predstierajú nejaké vedomosti, teda nejaké zázemia, ale málo intuície. Veľmi málo intuície, veľmi málo tej vnútornej energie, ktorá bola tak charakteristická pre generáciu Juraja Jakubiska. Na rozdiel od legendárneho Jura Jánošíka si neprepadával vozy plné brokátu, dukátov. Neukrádal si boháčov, ale dovolím si tvrdiť, že si okradol a je to o čosi rafinovanejšie. Nás Slovákov o našu fantáziu, o naše sny. Je vlastne z toho istého hniezda, ako mnohí umelci, ktorí vyšli zo Šupky, z bratislavskej Šupky, tá bohatá generácia od Milana Sládka cez Ela Havetu, Albina Brunovského a hercov Jožka Bednárika. Čiže veľmi plodná pôda, z ktorej vyrastá veľmi mnoho vynikajúcich osobností a Juraj Jakubisko je jeden z tých veľkých, na ktorých sa nedá zabudnúť pri vymenovávaní tohoto menoslovu. Tenkrát byla ideální doba, protože to bylo za minulého režimu, kde nebylo nic. A lidi si navzájem telefonovali a říkali se, běž do kina Oko, nebo takový, dneska už ani nevím, kde ty kina jsou, ale hrajou tam bezvadný film. A v tehdejší době to byl vlastně Tarkovský, Fellini a za naše Mencla a Jakubisko. Ja si hneď predstavím renesančného človeka, ktorý vlastne dokáže sklbiť viacej profesí, viacej polvoch a do výsledného diela, ktoré je pre mňa aj nadčasové, ale zároveň tam cítiť ten jeho zmysel pre výtvarno, zmysel pre dramatičnosť, filozofiu, myšlienku a to sú vlastne veci, ktoré on dokáže spojiť. Viem, že teraz asi nahnevám veľa režisérov, ale Juraj, musím ti povedať, ty si pre mňa najlepší režisér. Juraj je najväčší manipulátor vo vzťahu. Juraj je najistejší vo vzťahu. Juraj je najtvrdohlavejší. Juraj je najzanovitejší a pritom je najláskavejší. Pohodář, optimista, malíř. A je veľmi zaujímavé, že sa priznáva ku vzťahu alebo ku obdivu ku Albinovi Brunovskému. A v tej súvislosti je pre mňa veľmi zaujímavé,
že Albin Brunovský tesne pred transplantáciou srdca zomrel. Juraj Jakubisko s novým srdcom žije. Náhodou som dostal do ruky fotografiu z našich mladých čias, kedy sme nejako ukončovali, si myslím, umeleckú priemyslovku. A tak som teba tam objavil na fotografii ako Chaplina, také Vorahnung, také vlastne predpoveď toho, že sa dávaš na film. A ja som bol natretý zase na bielo. Tiež je to už taká určená cesta toho, ako sa člověk ďalej vyvíja. On není kavárenský intelektuál, on je přeci jen ten chlapec ze Slovenska, který má blízko strašně k lidem, což je na jeho filmech také vidět. Juraja obdivujem nielen jako geniálného filmára, ale aj ako výtvarníka. Práve u něj ta výtvarnost s tím filmovým je tak úžasně spojená, že je mi to velice blízké. Pracuje tak, že manipuluje celým svojím okolím. Kamera, krev, Diana, víno, klobouk, vousy. Miluje život, vždy ho miloval. Pěknej, chytrej, nadanej, milej, pozitivní. No nic špatného tam nevidím. Má velký zmysel pre humor. Talent, skromnost, pokora, taková milost. Jsme u 4. Film, jeho žena, radost. Miluje mňa a neznáša chvíľu, keď o tom pochybuje. Láska moja jediná, dovol, aby som ti popriala. Aby si nás ešte dlho prekvapoval. Svoji inspirací, inteligencii, energii a aby to šlo prostě tak, aby tě to bavilo a nás taky. Nech ešte natočíš zo pár tých svojich úžasných filmov aj s tým svojim novým srdcom, ktoré nech ti slúži a nech je dobré a laskavé. Správný život začíná až po 80. No tak jak vidíš, máš se na co těšit. No já ti k tvým krásným narozeninám přeju především zdraví. No a pak ti přeju spoustu krásných filmů, které pro nás diváky ještě natočíš. Juraji, zdravím, mám tě rád, vydrž do 100 a toč samé takové krásné filmy, poetické, nádherné, jak už udělal jenom ty. Ešte veľa zdravia a ešte nejaký výborný film, aby proste vznikol. Aby sme sa častejšie mohli stretnúť, či to je v Košiciach, v Prahe, alebo už kdekoľvek. Všetko najlepšie ti želám. Abys byl pořád tak šťastný, úspěšný a ještě, aby to šlo vejš a těším se, až ti budu přát k 90 nám, víš? Aby si byl pořád takový, jaký seš. Aby si mal stále radosť z práce a my z tvojho umenia. A zostaňte takí blázniví, ako sme my zostali s vami. Jediný, co ti závidím, jsou ty tvoje klobouky, které nosíš, ale předpokládám, že by mě neslyšeli, takže ti jich přeju co nejvíc a všechno nejlepší k narozeninám. Ja ťa za chvíličku doženu. V tej Perimbabe som sa usiloval Ďurovi vzdať takú poctu ako scenarista. Vymyslel som tam hlavnú postavu, ktorá sa volá Jakub, Jakubisko však. A vymyslel som tam aj pre ňo taký krásny osud, že je nesmrteľný. A zaujímavé je, že všetko, čo sa napíše, sa stane. A ten Ďuro, ten Jakub z tej Perimbaby, dá sa povedať dnes, že je naozaj nesmrteľný. Tá zubatá je na ňo krátka. Keď príde o jedno srdce, dostane druhé. Jednoducho, dobre bol ten osud vymyslený a ja mu k tej 75-ke môžem zaželať len jedno. Nech si Ďuro ešte dlho takýto geniálny, výborný, nesmrteľný. Co
co nejméně protivenství, co nejméně hňupů okolo sebe a pak to, co by asi on přál mně. Máš skvělé srdce a hlavně máš fantastickou duši. Juraji, drž se, přeju ti všechno nejlepší. Spoustu dalších krásných filmů, hodné herce a velkou inspiraci, kterou všem máte, takže to vám ani přát nemusím. Juraj, prajem ti toľko odvahy do ďalších rokov života, aby si sa nebál použiť tie svoje orgány, ktoré v sebe máš a sú na takej úrovni, že keby sa náhodou opotrebovali, tak len ich transplantuj. Vždy nové a nové srdcia, nové mozgy, novú pečeň, nové plúca a hlavne novú, veľkú, nepostrádateľnú slovenskú fantáziu. To srdce je leitmotívom môjho blahoželania, lebo ty máš srdce nové, tak nech ti to nové srdce prinesie nielen pevné zdravie, ale aj nové nápady, nové inšpirácie, novú kvalitu. Ži krásne. Ahoj. Diana, prosím ťa, daj na ňo pozor. Nemusí toho natočiť veľa. Stačí, keď to bude sem tam niečo, ale veľmi dobré. Také jakubiskovské. Co vám popřát hezkého, aby ten život byl snazší. Hodně zdraví, stálý esprit, spoustu energie. Aby vás pořád bavilo točit filmy. Objímám vás svátečně. Vaše Faninka. Raz Boh slúbil, že zotrie každú slzu z očí. Nebude bolesti, plaču, ani kriku, ani smrti, lebo prvé veci pominú. Tak dobre vieme, že čo Boh slúbi, to aj splní. Tak dovtedy ti prajem veľa trpezlivosti, láskavosti, lásky. Aby som ťa potešila, že sa to všetko určite splní, som čítala v jednej múdrej knihe od Josefa Murphyho, že tvorba u mužov je najplodnejšia medzi 65 a 95. Tak tomu ti prajem strašne veľa síly, zdravia a Božieho požehnania. Jurajko, ja ti prajem z celého srdca, aby si ma mal ešte dlho rád.